Meteorologický radar Skyscanner je zariadenie na priestorovo-kontinuálne skenovanie okolitej atmosféry v mikrovlnnom pásme elektromagnetického spektra. Je určený na detekciu oblakov a procesov s nimi spojenými. Skyscanner je v podstate veselé a zvedavé zariadenie na pozeranie sa oblakom pod sukne. A čo tam uvidí, si povieme v priebehu niekoľkých minút. Zariadenie Skyscanner bolo vyvinuté v rámci výskumnej úlohy Výskum a vývoj malého prehľadového stacionárneho meteorologického radaru v spolupráci so spoločnosťou Ramet AS z Českej republiky. V rámci úlohy bola v spoločnosti Ramet vyvinutá mechanická a elektronická časť a firmware. Jednotlivé časti sú stacionárna časť, ktorá obsahuje elektrické napájanie a zdroj, elektromechanickú spojku a vykurovanie. Rotačná časť, ktorej súčasťou sú anténny systém so zrkadlom, teda anténou, prijímač vysielač prepojený vlnovodovým traktom na anténny systém, priemyselný počítač, pohony anténneho systému a snímače polôch. Ďalej je to kontajner, ktorý je zložený z plášťa stacionárnej časti s nastaviteľnými nohami a z kopule zakrývajúcej rotačnú časť. Posledná časť je firmware. V priemyselnom počítači je uložený firmware riadiaci radar, ktorý komunikuje s ostatným softvérom cez API a vykonáva jeho príkazy a prenáša v reálnom čase merané dáta. Prijímač vysielač a štrbinová anténa boli získané subdodávateľsky. Sú to ekvivalenty používané v leteckom priemysle. Naša spoločnosť Svorad SRO vytvorila prenosový, spracovateľský, interpretačný, grafický a distribučný softvér. Teda všetko od API v radare až po váš mobil či tablet. V krátkosti k objasneniu parametrov radaru Skyscanner a funkcionality radaru. Predstavte si hororovú situáciu. Zavrú vás do miestnosti valcovitého tvaru, kde je úplná tma tmúca. Na valcovom múre sú dva otvory. Jeden malý, jeden veľký a to v rôznych výškach. To je prostredie, ktoré musíte preskúmať, teda detekovať. Dostanete 3 vreckové baterky, jednu kriedu a jednorazovo nastaviteľný rebrík. Prvá baterka svieti len ako teplo, teda infračerveno. Druhá baterka svieti len ako to, čo vás na slnku opaľuje, teda ultrafialovo. Svetlo, čiže signál z týchto dvoch očami neuvidíte, lebo to oči nevidia. Tretia baterka svieti tak, ako bežná baterka, tak ako ju poznáte. Sú to rôzne detekčné frekvencie a vy si musíte vybrať tú správnu, tú, pomocou ktorej uvidíte. Všetky 3 vreckové baterky majú 3 vlastnosti. Prvá vlastnosť, svetlo, čiže signál z nich vychádza len prerušovane, teda v impulzoch. To je opakovacia frekvencia impulzu. Druhá vlastnosť, tak ako je to pri baterkách bežné, otočením konca baterky sa lúč svetla rozšíri alebo zúži. To je pološírka vysielaného signálu. A tretia vlastnosť, môžete si nastavovať intenzitu svetla, teda elektromagnetického žiarenia. To je výkon impulzu. No a rozlišovacia schopnosť závisí od toho, či ste pred vstupom do miestnosti niečo oslavovali. Opísané je prijímač vysielač. Pričom prijímač sú vaše oči a podľa vašich dioptrií sa mení citlivosť prijímača. Ale pozor, baterka nesvieti stále, má len nejakú kapacitu a baterka v baterke vám môže skapať. To je spotreba elektrickej energie za určený čas. Vaša úloha. Nájdite v miestnosti veľký otvor, ktorým vidíte von, nie ten malý. A smer k otvoru si presne označte šípkou pomocou kriedy, ktorú máte k dispozícii. Nuž a čo teraz? Štart! Máte na to 420 sekúnd, aby ste neprešvihli ani jedno miesto na múre, musíte sa otočiť kontinuálne, čiže spojiť to ako hodinová ručička, čo je otáčanie v azimutálnom smere. Ale keďže sú otvory v rôznych výškach, tak aj v smere nahor spojito, čo je otáčanie v elevačnom smere. Inak otvor nenájdete. Keďže baterka svieti prerušovane, bliká, musíte sa točiť tak, aby ste nevynechali ani jedno miesto na múre. Musíte zosúladiť blikanie a otáčanie. A to je rotačná rýchlosť v azimute.
V elevačnom smere musíte dodržať tú istú podmienku. Keď sa po prvej otočke dostanete do miesta štartu, zdvihnete baterku vyššie, čo je elevačný krok. Ak nájdete malý otvor, idete ďalej. Ak nájdete veľký otvor, označíte si smer kriedou a ulapíte rebrík, ale ten treba nastaviť tak, aby ste sa ku svojej diere dostali. Musíte si vypočítať, ako vysoko je diera, inak ste v kýbli. Nuž a tu je dôležitá uhlová presnosť mechaniky, teda súhra vašich očí a ruky. Pozor, nestačí len kosinusová veta. Lúč vašej baterky sa ohýba a podlieha refrakcii. Ak všetko toto spracujete rýchlo, tak ste z miestnosti valcovitého tvaru von. A naše meranie skončilo. Ako to teda celé funguje? Vyslaný detekčný signál sa rozptyľuje na časticiach tvoriacich oblaky, ale aj na pozemných predmetoch, ako sú pohoria, vodné plochy, zdroje energie a prijíma aj šumy od atmosféry, šumy od iných zdrojov. Hovoríme im balast. Prijímaný signál sa v reálnom čase ukladá do priestorovej dátovej štruktúry nami nazývanej priestorová matica odrazivostí. Ľavý obrázok. Pri meraní sa využíva elevačná kroková funkcia, to si treba predstaviť ako veľmi tesnú, hustú špirálu, ktorú pri meraní vykresľuje detekčný lúč, spomínaná baterka. Stredný obrázok. Dáta sú v reálnom čase odkladané do priestorovej dátovej štruktúry, čiže do priestorovej matice odrazivosti, kde prichádza k zmene z analógového obrazu na digitálny obraz. Predstavme si, že snímame guľu. Detekčný signál nám guľu zosníma reálne, čiže analógovo, ako ju vidíme očami. Avšak, keď signál digitalizujeme, meníme v rámci spomínaných parametrov radaru jednotlivé prijímané analógové hodnoty na čísla. Čím jemnejšie krájame analogovú informáciu, tým získavame menšie kocôčky, teda pixle. Každému pixlu priradíme zdigitalizovanú hodnotu, teda číslo. Ak by sme uložili guľu do veľkej kocky, máme jedno číslo, jednu informáciu a vôbec nevieme, že pôvodný tvar je guľa. Je to pre nás kocka. Ak však máme dobré parametre radaru, môžeme guľu rozkrájať a poukladať do mnohých pixlov. A keď si pixle poukladáme, tak výsledok je hranatý, ale pripomína guľu. Teda v našom prípade meníme analógový oblak na digitálny oblak. A pravý obrázok je priestorová matica odrazivosti, čiže zmenšená realita, respektíve digitálny alebo virtuálny oblak. Priestorovú maticu odrazivosti si predstavte ako valec, ktorý je rozdelený v priestore na pixle a každý z nich má svoje priestorové súradnice. Súradnice prichádzajúcich signálov sú určované uhlovou polohou antény a časom zaznamenania signálu. Aby bol každý pixel priestoru naplnený signálom, bez vynechania ktoréhokoľvek pixla, musí byť zladené otáčanie, čiže krokovanie antény s impulzným procesom vysielača. Z tohto predpokladu potom vyplývajú parametre merania, teda z opakovania vysielaného detekčného signálu a z rýchlosti rotácie antény v azimute, čiže horizontálnom smere. V elevačnom, vertikálnom smere musí byť zdvih antény taký, aby bol opäť naplnený každý pixel zo spodu až nahor. Zdvih antény, teda elevačný krok, sa mení v závislosti od veľkosti vybraného dosahu, rozmeru pixlov a od zvrstvenia atmosféry. Ľavý obrázok. Aktuálny oblak cumulonimbus je nositeľom búrok a aj krupobytia a je skenovaný do dátovej štruktúry priestorovej matice odrazivostí. Počas každého merania sa vykoná od 100 do 250 elevačných krokov podľa zvoleného dosahu a teda aj rozlišovacej schopnosti a zvrstvenia atmosféry. Pravý obrázok. Digitálny záznam cumulonimbu môže byť po takomto meraní detailne zobrazovaný v ľubovoľnom priestorovom reze v časovej a priestorovej animácii. Elektromagnetické žiarenie, či svetlo, či mikrovlnka, je ovplyvňované prostredím, v ktorom sa šíri. Jedným z vplyvov je lom alebo odraz elektromagnetického lúča, čo má vplyv na tvar dráhy lúča a teda má vplyv na správne uloženie dát do dátovej priestorovej štruktúry. Atmosféra nie je homogénna a najmä s výškou sa mení jej teplota, vlhkosť a tlak.
Takže detekčný signál, čiže lúč, nevykresľuje priamku, ako by sa to dialo vo vákuu, to sú tie modré čiary, ale vykresľuje deformovanú krivku. Tento jav sa nazýva refrakcia. Pri ideálnej atmosfére, tzv. Štandardná atmosféra, vypočítaný lúč vykreslí oblúk. To je tá červená prerušovaná krivka na spodku grafu. Avšak v skutočnej atmosfére to tak nie je. Tak isto ako sa ohýba alebo láme svetelný lúč pri prechode zo vzduchu do vody, tak sa ohýba, láme aj radarový lúč v atmosfére, čo vidíte na zelenej prerušovanej krivke. A deje sa potom to, že lúč sa môže odchýliť nahor či nadol, preto sa musí robiť oprava dráhy lúča, aby boli prijaté signály umiestnené v priestore do správneho pixla. Na určenie, čiže výpočet dráhy lúča sú používané aerologické dáta popisujúce zvrstvenie atmosféry. Po takomto umiestnení signálov do priestorovej matice odrazivosti môžeme povedať, že dáta predstavujú takmer reálny obraz oblakov a balastu. V grafe sú znázornené dráhy 7 radarových lúčov pri po sebe nasledujúcich elevačných uhloch. Je to reálna situácia z 8. augusta 2013 o 3. hodine letného stredoeurópskeho času. V rámci atmosféry od 160 metrov nad morom po 400 metrov nad morom prichádza k takému významnému lomu lúčov, že v oblasti Komárna prichádza vďaka vodným plochám k vzniku balastného objektu pripomínajúceho malý konvektívny oblak na obrázku vľavo hore. Jeho skutočná výška dosahovala 4500 metrov, do grafu by sa teda pri pomere 1:1 nezmestil, tak je zmenšený na obrázku vpravo dole. Takýto balast treba vždy rozlíšiť od oblaku a eliminovať. V reálnej atmosfére nastávajú aj extrémne ohyby lúča, ktoré nazývame superrefrakcia a vznikajú refrakčné obrazce. Zvykne nastať také zvrstvenie atmosféry, že sa lúč odrazí smerom k povrchu a hoci je v takýchto prípadoch obloha bez oblakov, vznikne dátový obraz tváriaci sa ako oblak, ale je to klam, ktorý musí byť eliminovaný. A s tými lúčmi to nie je jednoduché. Na správne priradenie slúži elevačná kroková funkcia, ktorá závisí od elevácie a veľkosti pixlov. No a refrakcia mení tvar lúča, takže kroková funkcia nie je hladká, ale je strapatá. Jej priebeh zabezpečí, že sa dostaneme do každého pixla. A kroková funkcia sa vypočítava pri každom meraní v závislosti od zvrstvenia atmosféry. Teraz si porovnáme meranie radarmi iných výrobcov voči meraniu Skyscannerom. Na obrázku vľavo hore je zobrazenie merania radaru iného výrobcu pri elevačnom krokovaní do 13 krokov. Takéto meranie trvá orientačne okolo 200 sekúnd. V spodných elevačných uhloch je krok 0,5 stupňa a smerom nahor sa zväčšuje. Meranie neposkytuje kontinuálnu informáciu a obrázok priestorového oblaku sa robí dopočítavaním, čiže renderovaním, čo nevyjadruje súhlas s realitou. Robí sa to najmä do publikácií, nie v reálnej prevádzke. Ukážka takéhoto upraveného priestorového objektu je na obrázku vpravo hore. Na obrázku dole je ukážka objektu z merania naším Skyscannerom. Okamžite po nameraní je oblak v takejto realite blízkej priestorovej forme k dispozícii. Pri meraní tohto objektu bolo vykonaných až 171 elevačných krokov, podľa v reálnom čase vypočítanej elevačnej krokovej funkcie. Dáta namerané a umiestnené v radare do priestorovej matice sú vysielané cez internet do servera, kde prebieha spracovanie. Obrázok vľavo predstavuje priemet primárne nameraných dát do horizontálnej roviny. Sú to dáta od pozemných cieľov, šumov, nehomogenít v atmosfére a od oblakov tak, ako sú namerané. Obrázok vpravo predstavuje priemet spracovaných dát po odstránení balastu. V dátovej štruktúre priestorovej matice zostávajú len dáta od oblakov. Tieto dáta sú z radaru v Čunove, teda z rovinatej oblasti s malými prekážkami a vodnými plochami. Údaje na týchto obrázkoch sú z radaru na Inovci, teda z hornatej oblasti s veľkými prekážkami. Na Inovci radar meria od záporných elevačných uhlov, aby sme mali oblačnosť nameranú od povrchu Zeme až do neba. Detekčný signál smeruje do Zeme, čo je zjavné na obrázku vľavo.
Na obrázku vpravo je to isté meranie po zbavení balastných signálov. Pre každý oblak, nazývame ich radarový meteorologický objekt, je vytvorený priestorový digitálny obraz a na základe vzťahov priestorového a hodnotového rozdelenia sú určované meteorologické javy, intenzity a skupenstvo zrážok a vývoj oblakov v priestore a čase. Prvotné namerané dáta používame na výskum aj prostredníctvom osobitného grafického programového systému. Informácie pre verejnosť poskytujeme prostredníctvom aplikácie MySkywatch. Prečo budujeme sieť meteorologických radarov na Slovensku, keď štát takúto sieť vybudoval, pokrýva celé Slovensko a informácie poskytuje verejnosti formou webovej stránky a aplikácie? Prvý meteorologický radar na Slovensku bol daný do prevádzky v roku 1972 na pracovisku Malý Javorník na hrebení Malých Karpat v blízkosti Bratislavy. Radar sovietskej výroby MRL-2, v roku 1982 nahradený MRL-5, pokrýval v rámci Československa oblasť od Prahy po Košice. V roku 1989 bol na Košovskej holi pri Košiciach postavený druhý post s radarom MRL-5. Neskôr boli nahradené radarmi západnej proveniencie a dnes sú na Slovensku 4 posty. Výhodou týchto radarov je ich výkon a teda veľký dosah pri sledovaní oblačnosti. Bežne sa používa dosah okolo 250 km. Tak teda prečo sa s tým rýpeme? Nuž, keď chcete robiť niečo, čo vás baví a nie je to lepenie postavičiek papiera, tak v našom prípade potrebujete radar. Na veľký radar by ste pri poslaneckom plate, ktorý by ste si celý odkladali, šetrili 28 rokov a váš poslanecký kamarát by paralelne živil prevádzku. Na malý radar si poslanec našetrí iba za 2 roky a jeho kamarát by mohol z toho dvojročného platu živiť prevádzku 28 rokov. Totiž ekvivalent k jednému veľkému radaru je 6 malých radarov v závislosti od terénu. Takže poslanec by musel byť v parlamente 3 volebné obdobia a jeho kamarát 4 roky a 8 mesiacov. Takže cestou bolo mať vlastný radar, vytvorený podľa vlastných predstav a voľnomyšlienkársky hľadať zaujímavé vlastnosti oblakov. A to, ako sme radar vytvorili, umožňuje vidieť hĺbšie do štruktúry oblakov ako s iným radarom. Aby sa to dalo utiahnuť, treba poskytovať získané informácie verejne, aby sa pokryla prevádzka a umožnilo sa budovanie širšej siete, než sú 2 radary. A to zase umožní získavanie viacerých nových dát. Takže preto sa s tým rýpeme. V súčasnosti máme vybudované 2 radarové posty. Prvý je od roku 2011 umiestnený pri Čunove na hoteli Divoká voda v areáli vodných športov na vodnom diele Gabčíkovo zdrž Hrušov. Druhý je umiestnený na meteorologicko-telekomunikačnej rozhľadni na vrchole Inovec pri Trenčíne. Tento post sme vybudovali v spolupráci so spoločnosťou Inkstil SRO a Elektrotechnik SRO v roku 2016 s umožnením prístupu verejnosti na rozhľadňu. Radary sme takto umiestnili preto, aby sme mohli overiť hardwarovú odolnosť, náklady na prevádzku a spracovateľské algoritmy. Radar v Čunove je umiestnený v nadmorskej výške 150 metrov nad morom v rovinatom teréne s malými terénnymi prekážkami a s mnohými vodnými plochami. Teploty na tomto poste málokedy klesajú pod nulu a spotreba elektrickej energie za mesiac prevádzky je v zime okolo 110 kWh a v lete okolo 80 kWh. Radar na Inovci je umiestnený v nadmorskej výške 1162 metrov nad morom v hornatom teréne. V dosahu sú Javorníky, Malá Fatra a Strážovské vrchy. Južne klesá hrebeň samotného považského Inovca smerom do Podunajskej nížiny. Keďže je post umiestnený vysoko, potrebujeme zbierať dáta v celom vertikálnom profile, tak na tomto poste radar meria od záporných elevačných uhlov. Teploty na Inovci aj v lete v noci klesajú iba na 10 stupňov Celzia a v zime sú bežne cez deň pod nulou. No a výnimkou nie sú ani teploty pod minus 10 stupňov v zime. Spotreba elektrickej energie za mesiac v lete býva okolo 110 kWh a v zime okolo 300 kWh.
No a pri veľkom ochladení, najmä ak sú podmienky na vznik námrazy, čo sa stáva, keď je napríklad výpadok dodávky elektrickej energie, vtedy môže byť spotreba aj 650 kWh. Merania radarov sú často synchronizované s časovým krokom 10 minút. Trvanie merania je do 7 minút, prenos priestorovej matice do servera cez internet 1 minúta a spracovanie dát až do interpretovanej formy 1,5 minúty v závislosti od situácie. Po skončení merania sú dáta z radarov prenesené do servera na spracovanie do meteorologicky interpretovanej formy. Spracované, respektíve meteorologicky interpretované informácie sú distribuované k používateľom prostredníctvom aplikácie MySkyWatch. Aplikácia umožňuje používateľovi prezerať si spracované a meteorologicky interpretované dáta z oboch radarov. Aké informácie aplikácia poskytuje? Prezeranie rozloženia oblakov v 2D formáte s údajmi o type javu detekovateľného radarom, vzdialenosť, rýchlosť a smer vývoja oblakov, možnosť prezerania si rezov oblakmi vo vertikálnom smere, intenzity a skupenstvo zrážok, animácia nameraných a predpovedaných oblakov. Na obrázku vpravo sú zobrazené horné hranice oblaku, kde je vidno jemnú štruktúru vrchu oblaku. Aplikácia obsahuje aj návod, ktorý používateľov prevedie základnými funkciami aplikácie. Na našom YouTube kanáli MySkyWatch je umiestnený aj videonávod. Na obrázku vľavo je zobrazený rez oblakom vo výške 7,2 km. Sú to tzv. Odrazivosti, teda hustoty oblaku v danej výške a takto je možné poprezerať si v rezoch celý oblak od hlavy až po päty. Na obrázku vpravo sú zobrazené intenzity zrážok, čiže tmavšie odtiene červenej znázorňujú vyššie intenzity zrážok. V prechodnom období sú zrážky zmiešané, teda dažď so snehom, respektíve sneh s dažďom a sú zobrazované v odtieňoch zelenej farby. No a v zimnom období je zobrazovaná intenzita sneženia odtieňmi modrej farby. V aplikácii je možné prezeranie rozloženia oblakov v 3D formáte, teda z vtáčej perspektívy, s údajmi o type javu detekovateľného radarom, vzdialenosť, rýchlosť a smer vývoja oblakov, možnosť prezerania si rezov oblakmi vo vertikálnom smere, intenzity a skupenstvo zrážok a animácia nameraných a predpovedaných oblakov. Na obrázku vľavo je zobrazenie dát vo virtuálnej realite, čiže vo VR. Umožňuje prezeranie oblakov zo žabej perspektívy, takže vonku či vnútri si môžete zo zvoleného miesta prezerať priestorové rozloženie oblakov aj s informáciami o nich po celom obzore dokola, čiže celých 360 stupňov. Na obrázku vpravo sú informácie zobrazené v rozšírenej realite, čiže AR, z anglického Augmented Reality. Zapnete fotoaparát vo svojom mobile či tablete, zamierite na oblak a aplikácia vám zobrazí informácie o oblaku. Jav, výšku, vzdialenosť, tendenciu vývoja. Môžete to urobiť vonku, ale aj doma v kúpeľni a uvidíte, čo vás čaká vonku o pol či o celú hodinu. Alebo môžete oblak zamerať trebárs v kuchyni a potom výjsť na balkón a overiť si, ako vyzerá v skutočnosti. Ak si zapnete príjem upozornení, tak vám pošle aplikácia informáciu o blížiacej sa búrke, ktorú nevidíte, lebo je práve za hrebeňom hôr a vy ste napríklad v doline. Podrobný opis poskytovaných meteorologických informácií z aplikácie MySkyWatch si pozrite na našom YouTube kanáli vo videu s názvom Návod na používanie aplikácie MySkyWatch alebo na stránke app.myskywatch.sk.